ale však to nie je podstatné. No neviem, tak, či som spomínal. Ja. Takže toto je ústie Lačenovského kaňona. A kde je ten kaňon? Tam. Ďalej, takto, tam. Tadialto, pozdĺž potoka. Vydrž ešte chvíli, za 2 hodiny sme tam, hej? Pohoria Branisko je cestným priesmykom rozdelený na dve časti. Obe sú pomenované podľa svojich najvyšších vrcholov. V južnej časti pohoria kráľuje Sľubica a Smrekovica je dominantou severnej časti. Na východnom úpeti Smrekovice sa medzi obcami Lipovce a Lačnov nachádza prírodná rezervácia Kamenná Baba, ktorá ukrýva hneď niekoľko zaujímavých prírodných klenotov. Klenot 1. Kaňon Lačnovského potoka. Nachádzame sa v pohorí Branisko na východnom úpeti Smrekovice. Do kaňonu vstupujeme popri Lačnovskom potoku, ktorý nielenže vytvaroval jeho dnešnú podobu, ale dal mu aj meno. Niekedy sa síce Lačnovský potok uvádza aj ako Kamenný potok, ale my ostaneme pri jeho zaužívanejšom názve. Prečože by to už len bolo zapomenovanie Kamenný kaňon. Červeno značeným turistickým chodníkom zľahka stúpame hore dolinou, a čudujeme sa, kde sa podiala voda z ústia doliny. Veď len toť, pred malou chvíľou sme prekonávali vodnú stužku po viacerých drevených mostíkoch a zrazu sucho ako vo vínnom súde po fašiangoch. Tak sa aspoň vytešujeme pohľadmi na skalné útvary, sporo odeté v pestrofarebnom šate pokročilej jesene, lemujúce kaňon po oboch stranách. Vrátnica, Kamenná Baba, zopár železných rebríkov v bezvodom kaňone a niekoľko desiatok metrov vysoký Mojžišov stĺb nám spestrujú inak vcelku jednotvárnu cestu listnatým lesom. Asi po 2 hodinách chôdze opúšťame kaňon a končíme nenáročnú prechádzku neďaleko osady Lačnov. Klenot 2. Osada Lačnov a jej anomália. Osada Lačnov, dnes miestna časť obce Lipovce, je vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu a pešiu zónu. Ktož ho vie na čo? Autá sa tam aj tak preháňajú len jedna radosť a stavebný ruch si nezadá ani s tým bratislavským popri Dunaji. Že by pamiatkári na Slovensku vykapali? V osade dnes vraj žijú už iba dvaja stáli obyvatelia. Matka so školopovinnou dcérou. Zlé jazyky tvrdia, že autobus tam zachádzajúci a luxusným osobným taxíkom mladej sleče. Na miestnom cintoríne sa na náhrobných kameňoch nachádzajú len dva druhy mien. Leško a Paleček. Ozajstný koniec sveta. So všetkým, čo takáto odlúčenosť od sveta so sebou prináša. Asi na polceste medzi Lačnovom a Lipovcami sa nachádza mimoriadne záhadný prírodný úkaz. Voda tečúca do kopca. Na vlastné oči sme sa mohli presvedčiť. A veru aj sme sa. Ledva som stíhal utekať pred vodou tečúcou hore kopcom. Teraz vieme, že cesta síce oklamala náš zrak, ale na fyzikálny zákon je stále prikrátka. No, takže toto je vlastne povestná Lačnovská anomália. No, nalej tam teraz vody. Na takom mieste. Peťo, tečie evidentne dolu kopcom, no.
Áno. Ale zdalo sa nám, že je ona na kopci. Že by to mala tá voda ísť k nám. A ona nie, ona si potvora tečie. No, úplne na... teraz. Ale keď sa tak pozrieš, tak sa ti zdá, že to je dole kopcom, nie? Môžeš sa hádať, koľko ja chceš. Ja to tvrdím, že je to dolu kopcom. To je normálka toto. Ja to mám v oku. Tak jednoducho dá sa povedať, že Lačnovská cesta síce oko očúra, ale fyziku nie. No. Poviem, že na budúce sem dojdeme na bicykle a keď sa sem posadíš na bicykle... Klenok 3. Jaskyňa Zlá diera. V kryhe vápencov a dolomitov, ktorá zasahuje z pohoria Branisko do prevažne pieskovcového pohoria Bachureň, vznikla pri obci Lipovce jaskyňa Zlá diera. Prírodná pamiatka v lokalite Skálie je asi 400 metrov dlhá a 34 metrov hlboká. Je jedinou známou a od roku 1999 aj sprístupnenou jaskyňou na území Prešovského kraja. A to i napriek tomu, že miestni speleológovia poznajú v oblasti Braniska viac ako 40 jaskýň. Zlá diera je však výnimočná. Nie je elektricky osvetlená. Návštevník s príľbou na hlave prechádza tajúplné podzemie pri svetle karbitky, ktorej mihotavé svetielko pri seba menšom pohybe vykresľuje na stenách jaskyne bizardné tieňové divadlo. Fundovaný výklad čarmantnej sprievodkyne doplnený o zaujímavé úsmevné historky spríjemňuje pobyt v strašidelnom podzemí. Zvyčajne trvá prehliadka jaskyne približne 40 minút. No nám, neukojeným filmárom a na všetko ochotným hercom sú aj 2 hodiny málo. Ešteže milá a zhovorčivá sprievodkyňa má porozumenie pre naše postihnutie. A tak trpezlivo nielenže znáša naše filmárske vrtochy, ale sem tam aj sama prispieva svojou troškou do mlyna. Len tak, mimochodom, medzi rečou, nás nahovára na najrozmanitejšie psie kusy. A my ochotne sadneme na lep a pechoríme sa tými najnemožnejšími cestičkami. Len aby sme dokázali svoju odvahu, šikovnosť, zručnosť a pružnosť tela. Prehliadka je vraj fyzicky nenáročná, hodná aj pre malé deti. Teda ak nemienite skúšať psie kusy tak ako my. Pretože potom to môže byť hodne náročné. Fyzicky i psychicky. Na prehliadku jaskyne je nutná iba pevná obuv a teplejší odev. V jaskyni je totiž stabilná celoročná teplota iba 7 stupňov a tak po prehliadke v kraťasoch a ľahkom tričku si vás vďaka drkotajúcim zubom ľahko pomýlia s ďatľom či nebodaj bocianom. Návšteva tejto síce maličkej, ale za to malebnej jaskyne v krásnom, i keď bohom zabudnutom kraji určite nesklame žiadneho návštevníka.